všetko, čo milujete, vám bude vzaté. Bol to motel 6 na dielnici I-80 na západ od Lincolnu v Nebraske. Keď sa z januárového súmraku postupne vytratilo svetlo, sneženie, ktoré sa začalo popoludní, zjemnilo jedovatú žltú jeho pútača na slušnejší pastelový oteň. Vietor sa blížil k tomu zvláštnemu stavu rozpínavosti do prázdna, ktorý človek môže pozorovať iba v nížinatom strede Spojených štátov, aj to zvyčajne iba v zime. Zatiaľ to neznamenalo nič, len trochu nepohodlia, ale ak sa v noci rozpúta poriadná snehová výchrica, predpovede počasia sa v tejto otázke rozchádzali. Bude medzištátna diálnica do rána zaviata. Alfimu Zimerovi to bolo jedno. Kľúč dostal od muža v červenom pletenom svetri a zašiel autom až ku koncu dlhej tehlovej budovy. Na stredozápade bol obchodným cestujúcim už 20 rokov a za ten čas si vytvoril 4 základné pravidlá nočného odpočinku. Prvé pravidlo. Vždy si izbu rezervuj vopred. Druhé pravidlo. Ak sa dá, rezervuj si ju v hoteli, ktorý patrí pod väčší reťazec, čiže v Holiday Inn, Ramada Inn, Comfort Inn alebo Motel 6. Tretie pravidlo. Vždy si pýtaj izbu na samom konci. V takom prípade máš na krku pri najhoršom jedných hlučných susedov. A posledné pravidlo. Pýtaj si izbu, ktorej číslo sa začína jednotkou. Alfie mal 44 rokov. Na preťahovanie prícesných prostitútok bol pristarý. Takisto ako na kurací steak a na vláčenie batožiny na poschodie. V dnešných časoch boli izby na prvom poschodí zvyčajne vyhradené pre nefajčiarov. Alfi si ich prenajímal a bez hanby v nich fajčil. Priestor pred izbou číslo 190 už niekto obsadil. Vlastne všetky parkovacie boxy pri budove boli obsadené. Alfy ho to neprekvapilo. Človek si môže urobiť rezerváciu, poriadne ju zabezpečiť, ale ak príde neskoro, v takýto deň bolo neskoro o 4. popoludní, musí zaparkovať a ďalej šliapať po vlastných. Autá tých, ktorí ho predbehli, hniezdili pekne pri sivej tehlovej stene a jej kryklavo žltých dverách. Okná už mali pokryté vrstvičkou ľahkého snehu. Alfy zabočil za roh a zaparkoval svoj Chevrolet predkom k bielej šírave poľa, čo patrilo akémusi farmárovi a teraz sa vnáralo hlboko do sivého konca dňa. V najvzdialenejšom bode, kam ešte dovidel, blikali svetlá farmy. Tam vnútri sú ľudia v teple a v bezpečí. Tu vonku vietor fúkal tak silno, až knísal autom. Pred očami mu prefičal chumel snehu a na chvíľu vymazal svetlá farmárskej úsadlosti. Alfy bol robustný chlap s rumenou tvárou a hlasným dychom fajčiara. Na sebe mal zvrchník, pretože to majú ľudia u obchodných cestujúcich radi. Nie bundy. Majiteľia obchodov ľuďom v bundách a športových čiapkách tovar predávajú. Nekupujú ho od nich. Kľúč od izby ležal vedľa neho na sedadle. Bol pripevnený k zelenému plastovému kosoštvorcu. Bol to skutočný kľúč. Žiadna magnetická karta. Z rádia spieval Clint Black Nothing But The Lights, Country. V Lincoln nemali aj rokovú stanicu, ale Alfimu sa rock'n'roll nepozdával. Rozhodne nie tu, kde, ak človek preladil na AM, ešte stále zachytil hlasy roznevaných starcov, zvolávajúcich na tento hriešný svet oheň a síru. Vypol motor, vložil si kľúč do vrecka a nazrel dnu, aby si overil, že tam má aj svoj zápisník, svojho starého kamoša. Zachráňte ruských židov, zamrmlal si po fúzy. Získate atraktívne ceny. Vystúpil z auta, a v tom doň ho prúdko vrazil vietor, až sa zaknísal na opetkoch a nohavice mu zaplieskali oholene. Rozosmial sa prekvapeným chraplavým smiechom fajčiara. Vzorky mal v kufri, ale dnes večer ich ešte nebude potrebovať. Ba čo by dnes večer, už vôbec nie. Vzal si zo zadného sedadla kufor a aktovku, zatvoril dvere, potom stlačil čierny gombík centrálneho diaľkového uzamykania. Čiernym gombíkom zamykal dvere, Červený gombík zase spúšťal alarm. Človek by ho mal stisnúť, ak by mu hrozilo lúpežné prepadnutie. Alfiho ho nikdy nikto neprepadol. Predpokladal, že sa to stalo len málo ktorému obchodnému cestujúcemu, ktorý ponúkal gurmánske polotovary, najmä v tejto časti krajiny. Trh s gurmánskymi polotovarmi bol rozbehnutý v Nebraske, Ajove, Oklahome a Kansase, ba aj v oboch Dakotách, hoci tomu mnohí ani veľmi neverili. Alfimu sa darilo celkom dobre, najmä za posledné dva roky, keď sa dostal trhu na kožu, ale vedel, že nikdy sa nebude mať tak dobre, ako keby tu predával, povedzme, hnojivo. Hnojivo, aké cítil aj teraz v dychu zimného vetra, ktorý mu mrazil líca a maľoval ich na ešte červenšie. Ešte chvíľočku postál, čakal, kým vietor stíhne. Keď napokon stíchol, opäť zazrel jagod okien. Dom farmára. A bolo varí možné, že za tými svetlami nejaká farmárka práve teraz zohrieva celý hrniec hráškovej polievky koteđer, alebo azda vkladá do mikrovlnky pastierský koláč koteđer či kura na francúzsky spôsob? Pravdaže, bolo to sakramensky možné. Jej manžel zatiaľ s nohami v ponožkách vyloženými na taburetke pozerá popoludnejšie správy a na poschodí sa ich syn zabáva s videohrou, a céra leží až po bradu ponorená vo vani plnej voňavých bubliniek, vlasy má zviazané s tuškou a číta Zlatý kompas od Filipa Polmana, či a zda niektorú z kníh o Harrym Potterovi, ktoré má tak rada Alfieho céra Karlin. To všetko sa odohráva za blikotajúcimi svetlami. Univerzálny klb jednej rodiny sa hladko otáča v jamke, ale medzi nimi a okrajom tohto parkoviska je 2,5 kilometra rovného poľa ktoré je v ubúdajúcom svetle nízkeho neba biele, vezí hlboko v kóme ročného obdobia. Alfi si nakrátko predstavil, ako kráča tým poľom vo svojich mestských poltopánkach. V jednej ruke aktovka, v druhej kufor, prebíja sa cez zamrznuté brázdy a napokon prichádza k domu a klope. Dvere sa otvoria a on hneď zacíti hráškovú polievku, tú výbornú sítu vôňu, a z druhej miestnosti začuje meteorológa na miestnom televíznom kanáli. Ale teraz sa pozrite sem, na túto oblasť nízkeho tlaku, ktorá sa blíži k skalistým horám. A čo povie Alfie farmárovej žene, že sa len zastavil na večeru? Poradí jej, aby zachránila ruských židov a získala atraktívne ceny? Alebo začne, madam, podľa minimálne jedného zdroja, s ktorým som sa v poslednej dobe stretol, všetko, čo milujete, vám bude vzaté. To by bola dobrá veta na začiatok rozhovoru. Určite by u farmárovej ženy vzbudila záujem o potulného cudzinca, ktorý práve prešiel cez východné pole jej muža a zaklopal im na dvere. A keby ho pozvala ďalej, nech jej teda povie viac, mohol by otvoriť aktovku a dať jej niekoľko vzorkových katalógov a oznámiť jej, že keď už objavila gurmánske polotovary značky Cottager, určite sa bude chcieť zoznámiť aj s ešte rafinovanejšími rozkošami značky Mamea. A mimochodom, nemá madam náhodou rada kaviár? Mnohí mali, dokonca aj v Nebraske. Mrzol. Stál tu a mrzol. Odvrátil sa od poľa a blikajúcich svetiel za ním a prešiel k motelu veľmi opatrnými krôčikmi, aby sa neprekoprcol. Sám Boh vedel, že sa mu to už stalo. Na dobrom poltucte parkovísku už urobil loping. Hej, väčšina vecí sa mu vlastne už stala – a podľa neho práve toto bola aspoň časť celého problému. Strecha prevísala, takže sa ľahko schoval pred snežením. Stál tam automat na kolu s nápisom Používajte správne mince. Bol tam aj automat na ľad a tiež automat snacks s čokoládovými tyčinkami a rozličnými zemiakovými lupienkami, ktoré pridržiavali skrútené kúsky kovu ako postelné pružiny. Na snackse nebol nápis o správnych minciach. Z izby naľavo od tej, v ktorej sa plánoval zabiť, začul Alfi popoludnejšie správy. Ale v tamtom farmárskom dome by určite zneli lepšie, tým si bol istý. Prudko sa zdvihol vietor. Okolo mestských poltopánok mu zavíril sneh a vtedy si Alfi odomkol izbu. Vypínač bol naľavo. Zapol svetlo a zavrel dvere. Izbu poznal. Bola to izba z jeho snov. Bola štvorcová, Steny mala biele. Na jednej vysel obrázok chlapčeka v slamenom klobúčiku, ktorý zadriemal zúdicov v ruke. Na dláške ležal zelený koberec, len fliačik akejsi herčkavej nilonovej tkaniny. Teraz tu bolo chladno, ale keď stlačí správny gombík na ovládači klimatizácie pod oknom, miestnosť sa rýchlo zohreje. Zrejme v nej bude až prihorúco. Popri jednej stene sa tiahol pultík. Stál na ňom televízor. Na televízore bol kus kartónu s nápisom Filmy na povel. Stáli tam dve postele a každá bola zakrytá zlatistou dekou. Deky boli strčené pod vankúše a potom pretiahnuté cez ne, takže vankúše vyzerali ako detské mŕtvolky. Medzi posteľami stál stolík s Gideonovskou bibliou, televíznym programom a telefónom telovej farby. Za druhou posteľou boli dvere do kúpeľne. Keď v kúpeľni zasvietí svetlo, zapne sa aj ventilátor. Kto chce svetlo, má aj ventilátor. Inak to nejde. Svietiť tam bude neónka plná duchov mŕtvych múch. Na pultíku pri umývadle bude stáť elektrická platnička a rýchlovarná kanvica značky Proctor Silex a pri nich bude niekoľko balených porcií instantnej kávy. Vznášal sa tu zvláštny pach – Zmes akéhosi ostrého čistiaceho prostriedku a vyzrážanej pary zo sprchového závesu. Alfi to všetko poznal. Vysníval si to, až po ten zelený koberec. No nebolo to nič ťažké, taký sen sa sníval jednoducho. Rozmýšľal, či si nezapne ohrievač, ale iba čo by zbytočne rachotil a navyše na čo by mu bol. Alfy si rozopol zvrchník a položil kufrík na dlážku k nohám postele, ktorá bola bližšie ku kúpeľni. Aktovku si uložil na zlatistú deku. Sadol si a poli kabáta sa mu rozprestreli ako sukňa. Otvoril kufrík, pohrabal sa medzi rozličnými brožúrkami, katalógmi a objednávkami, až napokon našiel pištoľ. Bol to revolver Smith Wesson, 38. -ka. Položil ho na vanku už pri hlave postele, Zapálil si cigaretu, siahol k telefónu a potom si spomenul na zápisník. Strčil ruku do pravého vrecka na zvrchníku a vytiahol ho. Bol to starý zošit so špirálovou väzbou, ktorý si kúpil za dolár 49 v papiernickom oddelení dajakého zabudnutého obchodu v Omahe či Sioux City, alebo možno v Jubile v Kansase. Obálka bola zvrásnená a nebolo na nej takmer ani stopy po nápise, ktorým sa kedysi zrejme píšila – Niektoré stránky sa čiastočne vyvliekli z kovovej špirály, ktorá slúžila ako väzba, ale za to boli ešte všetky. Alfi ten zápisník nosil so sebou už takmer 7 rokov, od čias, keď predával univerzálne skenery čiarových kódov pre firmu Simonex. Na poličke pod telefónom bol popolník. V týchto miestach sa v niektorých motelových izbách ešte stále vyskytovali popolníky, dokonca aj na prvom poschodí. Alfi ho vyťahol, Položil si cigaretu do jamky a otvoril zápisník. Prelistoval stránky popísané stovkou rozličných pier a niekoľkými ceruskami. Občas sa zastavil a niektorý zápis si prečítal. Jeden znel takto. Vyfajčil som ho Jimovi Morrisonovi svojím ružovým pištekom. Lawrence, Kansas. Záchody boli plné homosexuálnych nápisov. Väčšinou to boli donekonečná sa opakujúce a otravné hlášky – ale rúžový pištek znel celkom dobre. Ďalší znel Albert Górie Fasafor, Mardov, Južná Dakota. Na poslednej strane, asi v troch štvrtinách zápisníka, boli len dva zápisy. Nežujte žuvačky Trojan, chutia ako guma, Evoka Ajova a Tudli Dudli v rabce Húdli, Papión Nebraska. Alfie bol z toho posledného zápisu hotový. Bolo tam niečo zvláštne, Najprv krátke tudli-dudli a potom dlhé húdly. A prečo v rabce? V rabce nehudú, čvirikajú. Mohla to byť len hlúposť z dielne pologramotného trpáka. Tak by sa na to určite pozerala Mora, ale prečo by mal on rozmýšľať týmto spôsobom? Pripravil by sa o všetko potešenie. Kdeže? Alfy radšej veril, že dve krátke U a potom jedno dlhé U predstavujú vedomý, plánovaný efekt bolo v tom čosi čo čosi hravé, viala z toho aróma básní i i Cummingsa. Chvíľu sa brľal v rárohách, ktoré sa skrývali vo vnútornom vrecku z vrchníka, nahmatal papiere, starý dialničný lístok, fľaštičku s tabletkami, ktoré už dávno nebral, až nakoniec objavil pero, ktoré sa medzi tým neporiadkom vždy ukrývalo. Nastal čas zaznamenať dnešné objavy. Dva celkom dobré kúsky, oba z rovnakého odpočívadla. Jeden bol nad pisovárom, ktorý použil. Druhý, kto si vyškriabal na plexisklový kryt mapy vedľa automatu Heavy Byte. Snacks, ktorý podľa Alfieho predával lepšie produkty, stratil licenciu na odpočívadlách pri diálnici I-80 už pred 4 rokmi. V poslednom čase sa stávalo, že Alfie čakala aj 2 týždne a prešiel 5000 kilometrov a nevidel nič nové, báni len slušnú variáciu na niečo staré. A teraz až dva úlovky za deň. Za posledný deň. Vyzeralo to ako nejaké znamenie. Na pere mal zlatými písmenami vyrazené potraviny Cottager super dobré. Hneď vedľa loga zobrazujúceho chalúbku so slamenou strechou a s čudesne pokrúteným komínom, z ktorého sa kúdolil dym. Alfy, usadený na posteli, ešte stále vo zvrchníku, sa so záujmom sklonil nad starým zápisníkom a na stránku dopadol jeho tieň. Pod nežujte žuvačky Trojan a tudli-dudli v rabce húdli, Alfie pripísal, zachráňte ruských židov a získajte atraktívne ceny. Volten nebraska. A všetko, čo milujete, vám bude vzaté. Volten nebraska. Zaváhal. Málo kedy si k odpísaným výrokom ešte niečo pripisoval. Več mi sa mu páčilo, keď jeho úlovky hovorili sami za seba. Vysvetľovanie totiž často ponížilo exotické na úplne obyčajné. K tomu dospel po rokoch, pretože spočiatku používal poznámky častejšie. Ale z času na čas sa poznámka počiarov dala považovať skôr za osvetľujúcu ako ochudobňujúcu. K druhému výroku, všetko čo milujete vám bude vzaté, Volton Nebraska, prikreslil hviezdičku – asi 4 cm nad spodným okrajom stránky urobil čiaru a písal pod ňu. Hviezdička. Ak si to chcete prečítať, musíte si všimnúť výstupnú rampu z Voltonského odpočívadla, ktorá vedie späť na diálnicu, teda odchádzajúcich hostí. Pero strčil späť do vrecka. Uvažoval, prečo v tom on, alebo ktokoľvek iný, tak tesne pred koncom vôbec pokračuje. Nezišla mu na úmaní jediná odpoveď, Nožale človek samozrejme pokračoval aj v dýchaní. Dosť dobre v ňom totiž nemohol bez hrubého násilia prestať. Vietor vonku opäť zavil. Alfy pozrel k oknu so zatiahnutou záclonou. Tiež zelenou, no iného otieňa ako ten koberec. Ak by ju odhrnul, zrejme by uvidel reťazec svetiel na medzištátnej diálnici I-80. Každé jagavé ohnívko na ňom označovalo cítiace živé bytosti, hmíriace sa po osi diálnice. Potom znovu pozrel na zápisník. Ale pravda, že chcel to urobiť. Toto tu bolo len... Hm, ako... Ako dýchanie, povedal nahlas a usmiel sa. Vytiahol z popolníka cigaretu, potiahol si z nej, vrátil ju do jamky a znovu zalistoval v zošite. Zápisy v ňom mu pripomínali tisíce parkovísk, kamiónov a motorestov a diálničných odpočívadiel, tak ako isté piesne v rozhlase môžu v človeku prebudiť konkrétne spomienky na nejaké miesto, obdobie druhého človeka, na to, čo pil a čo si myslel. Tak som si tu smutný sedel, chcel som srať, no len som prdel. Tú vulgárnu básničku poznal každý, ale mal tu aj jej zaujímavú variáciu z motorestu Double D Stakes v mestečku Hooker v Oklahome. Tak si tu sám sedím v chládku, skúšam vysrať čili omáčku. Viem, že niečo dolu žuchne, dúfam len, že nevybuchnem. A z Casey v Ajove z kryžovatky ciest SR25 a I80. Moja matka zo mňa spravila kurvu. A k tomu niekto úplne iným rukopisom pripísal. Ak dodám materiál, spraví mi ďalšiu? Zbierať tieto perly ducha začal, keď robil obchodného zástupcu UPC. Vtedy si do zápisníka so špirálovou väzbou poznačil niekoľko nápisov zo stien, hoci presne nevedel, prečo to robí. Boli jednoducho zábavné, alebo znepokojivé, alebo oboje. Lenže postupne ho tieto odkazy z diálnice, kde jedinou ďalšou formou komunikácie bolo podľa všetkého len prepnutie svetiel na stretávačky, keď sa s niekým obchádzal v daždi. Alebo vystrčený prostredník nejakého zlosníka, ktorého náhodou oprskal snehovou kašou, začali fascinovať. Postupne usúdil, alebo a zda skôr dúfal, že sa tu niečo odohráva. Napríklad I.I. E. E. Cummingsovský nádych výroku Tudli Dudli v rabce húdli. Alebo sotva artikulovaná zúrivosť výkriku. Západná ulica 1380. Zabi moju matku a vezmi jej šperky. A čo táto stará dobrá riekanka? Sedím si tu celkom sama. Rodím ďalšieho Texasana. Ak nad tým človek uvažoval, bol to čudný rytmus. Nepravidelný. V druhom riadku bola zjavne jedna slabika navyše. Nie najlepšia ukážka básnického umenia, ale práve vďaka tomu bola tá hlúposť zaujímavá. Veľmi často si hovoril, že by sa mohol vrátiť do školy, absolvovať nejaké prednášky, a poriadne sa naučiť všetko o rímoch a časomiere, aby presne vedel, o čom hovorí a nemusel len balansovať na lane intuície. Zo školy si jasne pamätal iba jambický pentameter. Byť či nebyť, kto mi odpovie? Vlastne aj tento citát videl na diálnici I-70. Niekto k nemu dopísal. Skutočná otázka znie, kto bol tvoj otec, tých ruňo. Ale čo tie trojveršia? Ako sa to volá? Trochej? Netušil. Skutočnosť, že by to mohol zistiť, sa už nezdala taká dôležitá. Ale pravda, že zistiť by to mohol. Také niečo sa bežne vyučuje. Nie je to žiadne veľké tajomstvo. Alebo čo táto variácia známej riekanky, ktorú Alfy výdal po celej krajine. Sedím tu, no nepíšam, rodím Mainu Poliša. Vždy len Main. Nech to našiel v ktoromkoľvek štáte. Vždy tam bol len Main. Prečo? lebo meno žiadného iného štátu by nesedelo. Maine mal ako jediný z 50 názov pozostávajúci z jedinej slabiky, takže pri skloňovaní mohol byť na najvýš dvojslabičný. A znovu ten zvláštny rytmus. Predtým mu občas zišlo na um, že by mal napísať knihu. Prvý názov, ktorý sa mu zjavil v mysli, bol Nepozeraj sem, štíš si na to pánky. Ale tak sa predsa kniha nazvať nedá. Nedá sa tak nazvať a dúfať, že ju niekto vystaví v obchode. A okrem toho, bolo to príliš ľachtikárske, frivolné. Za tie roky dospel k presvedčeniu, že sa tu niečo odohráva a to niečo frivolné nebolo. Napokon sa rozhodol pre titul, ktorý bol adaptáciou nápisu, čo videl v záchodovej búdke na odpočívadle nedaleko Fort Scottu v Kansase, na dielnici číslo 54. Zabil som teda Bandyho tajný tranzitný kód amerických diálnic, napísal Alfred Zimmer. Znelo to záhadne a hrozivo, skoro vedecky, ale neurobil to. A hoci po celej krajine vydal nápis ak dodám materiál, urobí mi ďalšiu, pripojený k ponose, moja matka zo mňa spravila kurvu, nikdy nepojednal, aspoň nie písomne, o prekvapivej absencii súcitu, o prístupe, ktorý kričal z odpovede, zmier sa s tým, alebo Mamona je kráľovnou New Jersey. A ako sa vôbec dá vysvetliť, že práve vďaka New Jersey je tá veta vtipná a že zmenom iného štátu by vtipná zrejme nebola? Už len pokúsiť sa o vysvetlenie pôsobilo takmer ako neznesiteľná arogancia. Veď bol napokon iba drobný človek a vykonával prácu drobného človeka. Predával. Momentálne mrazené gurmánske polotovary. A práve teraz, pravdaže teraz, Alfie si znovu zhlboka potiahol z cigarety, prúdko ju zahasil a zatelefonoval domov. Nečakal, že zdvihne Móra a nezdvihla. Odpovedal mu vlastný nahratý hlas a privítanie sa končilo číslom jeho vlastného mobilu. No, to by mu tak pomohlo. Mobil mal v kufri Chevroleta a bol pokazený. S technickými hračkami nemal nikdy kto vie aké šťastie. Po pípnutí povedal. Ahoj, to som ja, som v Lincolne. -ne. Sneží. Nezabudni na to rizoto, ktoré si chcela zaniesť mojej matke. Čaká naň. A pýtala si aj kupóny Red Bull. Viem, že to považuješ za kapric, ale urob jej radosť, dobre? Je už stará. A pozdrav odo mňa Karlin. Zmlkol. Potom prvý raz po zhruba piatich rokoch dodal. Ľúbim ťa. Zložil. Zauvažoval o ďalšej cigarete. Hrozba rakoviny pľúc mu už teraz mohla byť ukradnutá, ale povedal si, že radšej nie. Zápisník otvorený na poslednej strane položil vedľa telefónu. Zdvihol pištoľ a vytiahol zásobník. Nabitá. Jediným pohybom zápestia zacvakol zásobník na miesto a potom si krátku hlaveň strčil do úst. Chutila olejom a kovom. Pomyslel si, tak si sedím, chytám melu, zhltnem jednu ostrú strelu. Perami obopínajúcimi hlaveň sa uškrnul. Úplna hlúposť. Do zošitka by si také niečo nikdy nezapísal. A potom mu zišlo na um ešte čosi a vrátil pištol do jej priehlbinky na mankúši. Znovu si pritiahol telefón a znovu vyťukal číslo domov. Čakal, kým jeho vlastný hlas odrecituje úplne zbytočné číslo mobilu a potom povedal. To som zase ja. Nezabudnite vziať zajtra ramba k veterinárovi, jasné? Na noc mu dajte tie remence. Fakt mu pomáhajú na klby. Majte sa. Zložil a znovu zdvihol pištoľ. No skôr, ako si strčil hlaveň do úst, zrak mu padol na zápisník. Zamračil sa a pištoľ znovu odložil. Zošit bol otvorený na posledných štyroch zápisoch – ten, kto príde po výstrele, uvidí najskôr jeho mŕtve telo roztiahnuté na posteli pri kúpeľni s hlavou vysiacou k zemi, krvácajúce na hrčkavý zelený koberec. Ale potom uvidí zošitok so špirálovou väzbou, otvorený na poslednej popísanej strane. Alfie si predstavil nejakého policajta z Nebrasky, o ktorom pre zákonitosti rímovania nikto nikdy nič nenapíše na stenu záchodovej búdky, ako si číta posledné zápisy a možno si špičkou pera obráti ošúchaný starý zápisník k sebe. Prečíta si prvé tri zápisy, Trojan, Tudli, Dudli, zachránte ruských židov a pochopí ich ako jasný prejav šialenstva. Prečíta si poslednú vetu, všetko čo milujete vám bude vzaté a povie si, že mŕtvy chlapík aspoň na konci nadobudol trochu zdravého rozumu, takže stihol akurát napísať čiastočne zmysluplný odkaz na rozlúčku. Alfimu sa vôbec nepozdávalo, že by ho ľudia mali považovať za blázna. Ďalšie skúmanie zošita, ktorý obsahoval informácie ako Major Evers je živý a zdravý v Disneylande, by ten dojem len potvrdilo. A on nebol blázon a veci, ktoré si tu za tie roky pozapisoval, neboli bláznivé. O tom bol presvedčený. A ak sa mýlil, ak to bol len bľabot bláznov, tak bolo potrebné skúmať ho tým starostlivejšie. Napríklad to, že sa človek nemá pozerať sem, lebo si ští na topánky. Čo to vlastne bolo? Pokus o vtip? Alebo zúrivé zavrčanie? Zvažoval, že zošiť spláchne do záchodovej misy, ale potom pokrútil hlavou. Skončil by na kolenách s vyhrnutými rukávmi, šmátrajúc v mokrej tme a pokúšajúc sa vytiahnuť tú prekliatú vecičku späť. A ventilátor by mu k tomu hrkotal a neónka zúčala. A hoci by sa po ponorení vo vode mohla časť atramentu rozmazať, určite by sa nerozmazalo všetko. Nedostatočne. Okrem toho, zápisník zo sebou nosil už tak dlho. Zošítok v jeho vnútornom vrecku precestoval už toľko plochých a prázdnych kilometrov stredozápadu. Nepáčilo sa mu, že by ho mal len tak spláchnuť. Že by aspoň poslednú stránku? Určite by mal spláchnuť aspoň tú a poriadne ju predtým pokrkvať. Lenže aj tak by im vždy existujú nejakí oni. Zostali tie zvyšné a tie by poslúžili ako jasný dôkaz nezdravej mysle. Hovorili by, ešte šťastie, že sa nevybral z AK-47 na školský dvor a nevzal zo sebou aj zo pár detí. A Mora by sa toho už nikdy nezbavila. Počuli ste, čo spravili jej muž? Šuškali by si ľudia v supermarkete. Zabil sa v akomsi moteli, a zanechal zošit plný strašne šialených zápiskov. Ešte, že nezahlušila ju. No v tejto veci si mohol dovoliť trochu tvrdosti. Mora bola dospelá žena. Ale Karlin... Karlin bola... Alfie pozrel na hodinky. Na basketbale. Presne tam bola Karlin práve teraz. Jej spoluhráčky by hovorili z väčšej časti to isté ako tie paničky v supermarkete. Ibaže pred ňou a grečiam by pridali tie mrazivé siedmacké úsmešky, oči plné radosti a hrôzy. Bolo by to fér? Nie, pravda, že nie. Ale ani na tom, čo sa prihodilo jemu, nebolo nič férové. Keď občas tiahol po diálnici, videl veľké skrútené kusy gumy, ktoré sa odmotali z rezervných pneumatík, aké používali niektorí nezávislí tyráci. A tak sa cítil práve teraz on, ako gumenný odpad. A tabletky to len zhoršili. Vyjasnili mu myseľ presne natoľko, aby si uvedomil, v akom kolosálnom závoze sa ocitol. Ale blázon nie som, povedal. To ešte neznamená, že som blázon. Veru nie. Možno by bolo lepšie byť bláznom. Alfy vzal zápisník, zavrel ho skoro tak prudko, ako predtým zasunul späť zásobník 38 a klopkal si ním o stehno. Absurdná situácia absurdné či neabsurdné, žralo ho to. Tak ako ho doma niekedy žrala myšlienka, že platňa na sporáku je možno stále zapnutá. Až kým nevstal, neskontroloval ju a nezistil, že je studená. Ale toto bolo horšie, pretože tie čarbanice v zošite mal rád. Zbierať nápisy zo stien a rozmýšľať o nich, to bola za posledné roky jeho skutočná práca – a nie predaj skenerov čiarových kódov alebo mrazených lahvodok, ktoré neboli o mnoho lepšie ako obyčajné polotovary od Swansons či Freezer Queens. Akurát boli zabalené v elegantných myštičkách, ktoré sa dali vložiť do mikrovlnky. Napríklad bujarý výkrik, naša Anča krátka, potrtkala tatka. Lenže keď zomrie, zápisník sa môže zmeniť na čosi mimoriadne kompromitujúce – bolo by to, ako by sa niekto náhodou obesil v šatníku, alebo experimentoval s novými cestami k orgazmu a napokon ich aj objavil, s trenkami okolo členkov a osratými petami. Niečo z toho zápisníka by dokonca mohli uverejniť aj hneď, vedľa jeho fotky v novinách. Kedy si by sa bol nad takým nápadom len smial, ale dnes, keď ešte aj noviny v najnábožnejších štátoch bežne špekulovali o znamienku na prezidentovom penise, sa ho nevedel tak ľahko zbaviť. Že by ho spálil? Kdeže, iba čo by sa rozjačal ten pondiatý detektor dymu. Že by ho schoval za obraz na stene? Za ten obrázok chlapčeka v slamenom klobúčiku z udicov? Alfito zvážil a potom pomaly prikývol. Nie je to zlý nápad. Zápisník so špirálovou väzbou tam možno zostane trčať aj niekoľko rokov. A potom v ďalekej budúcnosti vypadne. Kto si, možno hosť, ale skôr chyžná, ho zo zvedavosti zdvihne. Prelistuje si ho. A ako zareaguje? Šokom? Pobavením? Alebo sa len jednoducho nechápavo poškriabe za ušami? Alfi dúfal v poslednú možnosť, lebo v tom zápisníku boli naozaj ťažko pochopiteľné výplody. Elvis zahlušil veľkú pišulu, napísal niekto v Hackleberry v Texase. Pokoj je v jasnosti, vyslovil kto si iný v Rapid City v Južnej Dakote. A pod to kto si napísal. Nie ty somár, pokoj rovná sa VA na druhú plus B. Ak V je pokoj, A uspokojenie a B sexuálna kompatibilita. Takže zaobraz s ním. Alfy prešiel do stredu miestnosti, keď si spomenul na tabletky vo vrecku kabáta. A v priehradke na rukavice v aute ležali ďalšie, rôzne druhy, no všetky na jeden neduch. Boli to lieky na predpis, ale nie také, aké vám doktor predpíše, ak sa cítite, mm, radostne. Takže poliši určite celú izbu podrobne prehľadajú, či tam náhodou nie sú aj ďalšie drogy. A keď nadvihnú obraz, na zelený koberec cupne zápisník, a hlášky v ňom budú vyzerať ešte horšie, ešte bláznivejšie, pretože si dal takú námahu s ich ukrývaním. A poslednú vetu budú určite považovať za odkaz na rozlúčku. Keď už pre nič iné, tak preto, lebo je posledná. Nech zošiť nechá kdekoľvek, výsledok bude rovnaký. Je to isté, ako že Amerika má zadok od hovna. Akoraz napísal neznámy texaský básnik na dialničnú závoru. Ak ho nájdu, povedal a v tej chvíli sa mu v hlave vynorilo riešenie. Sneženie zhustlo, vietor sa ešte väčšmi rozdivel a blikot svetiel na druhej strane poľa sa stratil. Alfy stál za svojim zasneženým autom na okraji parkoviska a kabát sa nadúval pred ním. Na farme teraz všetci určite pozerajú telku. Celá milá rodinka. Ak im teda zo strechy stajne neodvialo satelit – a doma sa práve jeho žena s cérov vracajú z Karlininho basketbalového zápasu. Mora a Karlin žili vo svete, ktorý mal málo dočinenia s medzištátnymi diaľnicami alebo stánkami s rýchlým občerstvením pri bočných cestách a so zvukom motorov, ktoré, keď človeka predbiehajú rýchlosťou 120 a 130, bá 140 km za hodinu, znejú ako Doplerov efekt. Nie, že by sa stiažoval. Aspoň dúfal, že sa nestiažuje len na to upozorňoval. Nie je tu nikto, ak by tu aj niekto bol. Napísal kto si na stenu záchoda v čolk Levely v Missouri a niekedy bývala v tých odpočívadlových záchodoch krv. Väčšinou len trošku, ale raz videl ufúľané umývadlo pod poškriabaným oceľovým zrkadlom, ktoré bolo do polovice plné krvi. Všimol si to niekto? Hlásil niekto také veci? Na niektorých odpočívadlách znela z reproduktorov bez prestávky predpoveď počasia a Alfie mu ten hlas pripadal ako zo strašidelného domu. Hlas ducha vychádzajúci z hlasiviek mŕtvoli. V mestečku Candy v Kansase na ceste číslo 283 v okrese Nes, kto si napísal Hľa, stojím za dverami a klopem. A niekto iný dopísal Ak nie si upratovač, tak choď preč, ty zlý chlapec. Alfy stál na okraji vydláždeného priestoru a trochu lapal dých, lebo vzduch bol strašne studený a plný snehu. V ľavej ruke držal špirálový zápisník, takmer ho zložil na poli. Napokon ho vôbec nemusí zničiť, len ho tak šmarí na východné pole milého farmára. Tu, na západ od Lincolnu. Vietor mu pomôže, Zápisník by mohol odhodiť tak do vzdialenosti 6 metrov a vietor ho zaveje ešte ďalej, až kým ho napokon nevtlačí do nejakej brázdy a neprikryje ho sneh. Bude tam pochovaný celú zimu, dávno potom, čo jeho telo pošlú domov. Na jar výjde farmárko na traktore, v kabína plná hudby Petty Lawlessovej alebo Georgia Jonesa alebo azda aj Clinta Blacka a zahorie špirálový zápisník, ani ho len nezazrie a tak sa zápisník vráti do plánu vecí. Ako vždy, predpokladajme, že nejaký plán vecí existuje. Uvoľni sa, to je len oplachovací cyklus, napísal kto si vedľa telefónneho automatu na diálnici I-35 nedaleko od Cameronu v Misuri. Alfie natiahol ruku so zošitom dozadu. Chcel hodiť, no potom ruku spustil k boku. Pravda bola taká, že sa s ním nemohol rozlúčiť. Bola to tá posledná kvapka, o ktorej všetci toľko rozprávali. Lenže teraz bolo všetko zlé. Znovu zdvihol ruku a znovu ju spustil. V rozčúlení a od nerozhodnosti sa rozplakal, hoci si to neuvedomil. Vietor okolo neho svišťal na svojej ceste kamkoľvek a všade. Tak ako žil doteraz, už dlhšie žiť nemohol. Toľko mu bolo jasné. Už ani jediný deň. A výstrel do úst by bol jednoduchším riešením ako zmena životného štýlu. Aj tomu bolo jasné. Bol by o mnoho jednoduchší ako napísať knihu, ktorú by si prečítalo len málo ľudí, ak vôbec niekto. Zase zdvihol ruku. Dlaň so zápisníkom naklonil guchu ako nadhadzovač, ktorý sa pripravuje na poriadnu šupu. Potom zostal stáť. Niečomu zišlo na um. Napočíta do 60. Ak sa blikotajúce svetielka farmárskeho domu počas počítania aspoň raz opäť zjavia, pokúsi sa tú knihu napísať. Hm, ak chce človek napísať takú knihu, pomyslel si, musí začať o tom, aké to je merať vzdialenosť zelenými mílnikmi uprostred rozľahlosti. O tom, ako znie vietor, keď človek vystupuje z auta na niektorom z tých odpočívadiel v Oklahome alebo v severnej Dakote. Že znie takmer ako slová. Musel by opísať to ticho a to, že záchody vždy páchnú močom a mocnými dutými prdmi tých, čo už odišli, a že v tom tichu sa začnú ozývať hlasy zo stien, hlasy tých, ktorí tam niečo napísali a šli ďalej. To vysvetľovanie by bolelo, ale ak sa vietor na chvíľu utíši a blikotajúce svetlá farmy sa znovu zjavia, odhodlá sa naň. Ak sa neobjavia, odhodí zápisník ďaleko do pola, Vráti sa do izby číslo 190 naľavo od automatu Snacks a zastrelí sa, ako si to naplánoval. Buď jedno, buď druhé. Buď jedno, buď druhé. Alfy stál a v duchu rátal do 60. Čakal, či sa vietor utíši. Poznámka autora. Rád šoferujem a osobitne milujem tie dlhé úseky na medzištátnych diaľniciach, kde človek na oboch stranách vidí len prériu a približne každých 6,5 km tehlové odpočívadlo. Odpočívadlové záchody sú vždy plné nápisov. Niektoré z nich sú mimoriadne čudesné. Tieto depeše odnikiaľ som začal zbierať a zapisovať si ich do vreckového zápisníka. Ďalšie som si stiahol z internetu. Sú im venované dve či tri webové stránky – až napokon som objavil príbeh, do ktorého patria. Toto bol on. Neviem, či je dobrý alebo zlý, ale osamotený muž, ktorý je jeho hlavnou postavou, mi veľmi prirástol k srdcu a naozaj dúfam, že sa to s ním skončilo dobre. V prvej verzii poviedky to tak bolo, ale Bill Bufford z New Yorkeru mi navrhol, aby som napísal menej jednoznačný záver. Zrejme mal pravdu, ale aj tak by sme sa všetci mohli v tichosti pomodliť za všetkých alfy cimerov na tomto svete.